administrácie Canvy a budeme si teraz vyberať produkt, čo sa spája s vašim podnikaním. Ja som si vybrala ovocie, ale vy môžete hociaký. Takže do vyhľadávača som si zadala jahodu. Ak budete mať neplatenú verziu Canvy, tak treba sa s tým pohrať, potrebujete stojaci produkt alebo stojace ovocie. Ja si to skopírujem, tú istú jahodu a vlastne ten vrch si orežem, aby sa nám to spojilo, čiže musia byť dva isté dizajny a aby boli vlastne, ak ich rozdelím, ako jeden. Musí to byť súmerné, takže treba brať veľký dôraz na tú veľkosť. Takže takto si to roztiahnem a do vyhľadávača do prvkov si napíšem ovál. Budete tam mať množstvo rôznych možností. Ja som vybrala taký tenší a napasovala som to na vrchnú časť tej jahody, ale aj potom na spodnú. Tú farbu si samozrejme môžete zmeniť potom, ale musí to byť vlastne, aby to bolo pekne zase zarovnané. Pohrajte sa s tým naozaj súmerne na tú veľkosť. Vidíte, že tú farbu som zmenila. Teraz si to skopírujem a opäť to isté urobím na tú spodnú časť tej jahody. Takže opäť, aby to bolo súmerné. Potom si môžem tie jahody rozdeliť, čiže poposúvať, aby bol nejaký priestor medzi nimi, alebo si to nechám tak spojené. To už záleží na vás dizajnovo, ako sa vám to bude páčiť. Zmením si ešte pozadie, opäť si dám prechod, aby to bolo krajšie, aby to bolo zaujímavejšie. A potom si s tou jahodou alebo s tým produktom môžete tvoriť rôzne dizajny. Ja som vybrala napríklad kvapku a takisto je tam veľmi veľa možností a vidíte, že keď tie kvapky zadám na to, tak je to zase iné ten dizajn. Môžem to dať 3 bodky a tú vrstvu posunúť do ozadu. A opäť som si vyhľadala ďalšiu kvapku. A môže to byť také ako rozliaté niečo a môžete sa s tým vyhrať. Čiže zväčšiť si to, dať si zase farbu k tomu dizajnu, aby bola taká istá alebo podobná. Tie vrstvy, s tým sa takisto treba vyhrať, či to chcem dopredu posunúť alebo dozadu to posuniem alebo si to premiestním. To už je na vás. Tej fantázii naozaj sa medze nekladú a ak to budem chcieť vrstviť, tak dávate pozor, že máte tam viacero tých vrstiev, takže to budete musieť viacejkrát posúvať. Takže naspäť si potom môžem dať opäť tie kvapky cez celý ten dizajn a môžete si to okrášliť rôznym textom, môžete si animovať ten text. Určite dámy, ktoré pracujú v network marketingu, môžete si tam dávať rôzne vitamíny alebo zloženia a takto sa s tým vyhrať. Takže teším sa zase na budúce.